My takto testujeme, že či niekto nemá sprievodné príznaky COVID-19 náhodou. Že, áno, áno, presne. Natlačíme karfiolu a potom chodíme do MHD to rozširovať. A keď všetci urobia, že hú, tak všetci sú v poriadku. Východňari sa tak testujú sami, že nalial som sebe palienku, čuchnem voni, vypijem chuti. Tá ďalší test o 15 minút. Omylom som vypil vodu, zlakol som sa, že mám COVID.